Všetko, čo ste kedy chceli vedieť o e-learningu na jednom mieste. Rady, skúsenosti, rozhovory a novinky zo sveta firemného digitálneho vzdelávania vám s podporou eLearn Media prinášajú Helenka a Matúš v podcaste E-Learning žije. Dnes začneme úryvkom z knihy. Predstavte si stroj, ktorý by sledoval váš diár, vašu online aktivitu a poznal vaše osobné aj pracovné ciele. Takýto stroj by vám vedel poskytnúť vzdelávací obsah prispôsobený vášmu preferovanému času a spôsobu učenia. Ale predstavte si, že by sa nezastavil len pri poskytovaní personalizovaného obsahu, ale zahŕňalo by to aj podporu výkonu. Odporučil by vám spojiť sa s konkrétnymi odborníkmi, ktorí by vám pomohli rozvíjať sa prostredníctvom ad hoc rozhovorov. Takýto stroj umelej inteligencie by nebol LMS, do ktorého sa zdráhavo prihlásime raz za rok kvôli povinnému školeniu. Bola by to neviditeľná, nenápadná súčasť našej pracovnej reality. Koniec citátu. Tak ako blízko sme podľa teba, Matúš, k takémuto stroju? No... Podľa mňa ako veľmi blízko, ale otázka je, že či to všetko až takto úplne chceme. Vieš, ja som taký... Budú sledovať diár a všetko. Ja nemám rád také stroje, ktoré o mne vedia viac ako ja. Ak mám byť úprimný teda, ale ako myslím si, že s dnešnými technológiami nie sme až tak ďaleko, ako by sa mohlo zdať. Ako takto, s možnosťami spraviť nejaký takýto stroj. No, áno, hej. Aj ja by som povedala, že ako ChatGPT, alebo respektíve také tie všeobecne tie veľké jazykové modely už sa veľmi blížia tejto predstave, aspoň čo sa týka tej personalizácie obsahu. Umelá inteligencia tu už bola už dávnejšie, už to aj nejaké LMS-ka snažili implementovať predtým. A takže podľa mňa... Hej, veď aj Copilot a takéto veci, ale vravím, no, je to zatiaľ také ako trošku chaotické, ale určite pokiaľ to nie je len o tom, že či existuje taký stroj, alebo či je schopná dnešná technológia niečo také robiť, ale či to vie nejaká organizácia proste akoby zaviesť do svojich štruktúr, do svojej bežnej kultúry. Lebo to bude podľa mňa tvrdší oriešok, než existujúca technológia. To je dosť pravdepodobné. No. No a teda, ale preto som písala. Ja som ho nepísala, ja som ho čítala, tento citát. A čítala som ho kvôli tomu, lebo to bol citát z knihy Learning Technologies in the Workplace, ktorú napísal Donald H. Taylor v roku 2017. Keď väčšina z nás ani len nesnívala o niečom, ako je ChatGPT, ktorý sa objavil tak v našom širšom povedomí v novembri v roku 2022. A toto bolo vlastne ešte 5 rokov predtým. Takže to len na uvedenie toho, že človek, ktorý písal túto knihu, teda Donald H. Taylor, mal už nejaké indikácie, ako to asi bude vyzerať a neúplne sa mýlil, by sa dalo povedať. No a teda, tu by som si dovolil vyzdvihnúť aj iného človeka, nám trošku ešte bližšieho. Volá sa Juraj Gabriel. A ak si spomínaš, tak aj on občas vyšiel s takou svojou poznámkou takého, nemal to až takto rozšírené na celkový proste ako vzdelávanie a rozvoj, ale on mal taký, že black box, že do toho nahádžeš nejaké svoje poznatky a plány a ono ti to vypluje hotový kurz. Mm-hmm. A tiež o tom hovoril ešte predtým, než sme vedeli o tom, že existuje ChatGPT. Hej, môžeme nalinkovať nejakú z tých epizód, to bola jedna v prvom roku z nášho podcastu. To len dobre, tak na Margo. Hej. No dobre, ale teda túto knihu som čítala preto, že jej autor, Donald H. Taylor, ako som už spomínala, príde osobne na našu konferenciu eLearn Media Café 15. oktobra. A teda chcela som sa s ním mať o čom rozprávať, keď náhodou. A teda rozprávame o nej aj v podcaste, aby teda aj vy ste sa mohli s ním o nej porozprávať, keď chcete, prípadne si ešte stihnete možno predtým aj prečítať. Ale aj hlavne preto, že hoci sa technológie od roku 2017 výrazne posunuli, tak táto kniha má podľa mňa čo povedať aj v roku 2025. Takže veríme, že vám to niečo prinesie. A nie len ona, ale aj Donald sám. Ano, lebo aj on sa určite posunul za tú dobu niekam. Hej, uvidíme, či nás niečím prekvapí na konferencii. No. Keďže to bude náš keynote speaker, tak
Uvidíme. Možno, že dá zase nejakú ďalšiu víziu do budúcnosti, ktorá sa potom zase o pár rokov To si povieme, že aj to je blbosť a za pár rokov, že mal pravdu ten chlapec. Ako okolo toho citátu, ktorý som tam dala, tak boli ešte aj samozrejme iné vety, keďže to bola celá kniha a on tam aj troška rozvíjal to, že prečo si to myslí a prečo to podľa neho je možné. Čiže nebolo to úplne tak, že si to vymyslel len tak z ničoho, ale videl veci, ktoré sú okolo neho, ktoré smerovali k niečomu takémuto. Ale teda to je ako keby jeho výhoda, že pozná toto prostredie a dlhodobo sa mu venuje, takže má aj z čoho čerpať. No ale teda poďme pekne od začiatku a povedzme si, že kto je Donald H. Taylor. Ak ste náhodou o ňom ešte nepočuli, my sme ho už spomínali viackrát v podcaste, tak Matúš, ty si s ním písal, tak skús o ňom povedať pár viet. Donald je taký milý chlapík a neviem, asi toto si nechcela úplne. No, Donald je Taylor, teda Donald Taylor, ja ho tak familiárne nazývam Donald, lebo si s ním píšem, ale on pracuje v oblasti L&D, alebo teda v našej branži, ako radi hovoríme, a nielen L&D, ale aj vzdelávacích technológií už od polovice 80. rokov 20. storočia. Hej? To som ja bol ešte malý chlapec. A ty si vlastne možno ešte aj nebola vtedy. No a teda naskočil do tohto kolotoča po tom, čo vyštudoval Oxfordskú univerzitu. A za tie roky, pretože v tom kolotoči je doteraz, si prešiel asi všetkými úrovňami od dizajnu vzdelávania až po také pozície, ako je predseda predstavenstva. A v rokoch 2010 až 2021 dokonca predsedal Inštitútu pre vzdelávanie a výkonnosť, alebo teda Learning and Performance Institute. A čo je pre nás zaujímavé, vlastne ako sme sa k nemu my dostali pôvodne, tak od roku 2000, takže už 25 rokov, organizuje konferenciu Learning Technologies v Londýne, jednu z najväčších, ak nie možno práve tú najväčšiu konferenciu svojho druhu na svete. A tiež ho samozrejme pozývajú ako speakera na konferencie po celom svete a nie len teda, že oni ho pozývajú, ale aj my sme ho pozvali a on prijal, čuduj sa svete. No a ďalšia dôležitá vec, čo robí, a už sme to aj v našom podcaste niekoľkokrát spomínali, konkrétne skoro každý rok, s tým začíname, je jeho každoročný prieskum L&D Global Sentiment Survey, alebo teda nejaký globálny prieskum nálady, ktorý teda prebieha už od roku 2014 a zúčastňujú sa ho tisíce respondentov z viac ako 100 krajín. A tento prieskum sa stal takým barometrom toho, čo sa vlastne práve v našej branži deje, alebo na čo by sme sa mali nejakým spôsobom zamerať. Je tiež činný v Early Stage Venture kapitálovom fonde Emerge Education, kde vlastne radí začínajúcim podnikom v oblasti EdTech, čo je super, pretože má teda skúsenosti na rozdávanie. A ešte poslednú vec, len tak ako na margo, že teda nie len my ho obdivujeme, ale aj Middle Essexská univerzita mu v roku 2016 udelila čestný doktorát ako uznanie za jeho prácu pri rozvoji profesie L&D. Toľko asi o ňom. Proste ako kapacita. Hej. Je to človek, ktorý je veľmi výrazný v našej sfére a ako Matúš spomínal, niekoľko epizód sme mali v tomto podcaste vďaka nemu, či už to bolo o Global Sentiment Survey alebo okolo Learning Technologies konferencie v Londýne. No dobre, tak teraz môžeme prejsť na samotnú knihu. Prejdeme. A teda táto kniha, ktorá sa volá že Learning Technologies in the Workplace, teda vzdelávacie technológie na pracovisku, je o tom, ako úspešne implementovať vzdelávacie technológie na pracovisku. Aké prekvapivé. To som nečakal. Som si myslela. No a on sa v tej knihe venuje viacerým veciam, ako v podstate začína tým, prečo tie implementácie zlyhávajú. A no prečo? Máš nejaký tip? Že prečo implementácie zlyhávajú? Zažil som viaceré veci. Väčšinou je to otázka neorganizovanosti organizácie, ktorá to implementuje, že akoby nemajú zladené svoje ciele, že čo vlastne chcú tou technológiou dokázať a takéto veci. Ale neviem, asi tam môžu byť rôzne faktory. Sú a v podstate aj to, čo ty hovoríš, je jeden z tých faktorov. V podstate ako keby
že ľudia, ktorí implementujú tie technológie vzdelávacie, tak veľakrát nemajú nejaký jasný cieľ, že čo im to má priniesť. Hej. Je to také, že niekedy je to tak, hej, teraz všetci implementujú LMS, povedzme, hej, to je taká z tých základných vzdelávacích technológií a tak aj my to ideme implementovať. A je to tam niekde, že niekto to nazval, že management by magazine, hej, že management podľa magazínu, že čo je teraz nové, tak to si ideme implementovať. A že teda je to o tom, že úplne nerozumejú tomu, že čo tým chcú dosiahnuť a tým pádom to ani úplne nemôžu dosiahnuť, keďže nevedia čo. Takže môže to niekedy výjsť, ale to je potom náhoda a to, že to väčšinou nevíde, je teda celkom ľahko. Dá sa tomu aj predísť, ale teda je to celkom jasné, že to pravdepodobne zlyhá, keď ľudia nespravia takúto prípravu, ktorú by mali. A takisto hovoril, že je fajn, keď si berieme príklad z iných spoločností, ako sú nie také, ktoré sú priamo LMS-ka, alebo ani používateľia, že neporovnávajú LMS-ka medzi sebou. Že keď si v nejakej firme, tak vidíš jedno a nejdeš teraz, že to by bolo lepšie, keby také LMS-ko bolo ako neviem kde inde, kde možno bol jeden človek. Ale že skôr to porovnávajú so svojimi skúsenosťami, ktoré majú v osobnom živote. To znamená, že ako pracujú s Googleom, alebo s Amazonom, alebo s hocičím iným. Že skrátka, akým spôsobom sa tam vedia učiť a dostať k informáciám, tak by si to predstavovali aj u seba. No a keď im to nedáš, tak nemajú z toho najlepší dojem. Čo samozrejme nevždy je nutnosť. To je teraz moderné, všetci chcú mať taký akože proste homepage, alebo ako to nazvať, v LMS-ku, ktorý vyzerá a správa sa ako Netflix. Hej. No a teda ale je to rozumné sa nad tým zamyslieť, že či to ako nie vždycky to tak musí byť, hej, že ľudia vedia používať veci, ktoré sa nepodobajú na to, čo majú v reálnom živote, ale že keď už implementujeme nejakú technológiu, tak je fajn sa inšpirovať tým, ako ľudia v skutočnosti žijú, tí, čo to naozaj majú nakoniec používať. Takže to bol ako keby taký jeho začiatok, že prečo vlastne tie technológie zlyhávajú. No a on vlastne v tej knihe predstavoval jeho model pre úspešnú implementáciu. On povedal, že existujú aj rôzne iné modely, ktoré sú aj ako vychádzajú z projektového manažmentu a z nejakých iných takýchto modelov, ale nič mu že úplne presne nesedelo, i keď samozrejme povedal, že áno, požičiava si z nich, ale pre túto konkrétnu situáciu si ako keby vytvoril svoj vlastný model, ktorý nazval, že APPA, to znamená, že APPA. Uh-huh. A teda je to skrátka. To je ako keď chceš povedať ABBA, ale máš zapchatý nos. Dáš tam o 2 brúška menej. APA. No a teda tie 4 písmenka sú v podstate zástupcami slov, že aim, people, perspective and attitude. To znamená, že má tam byť nejaký cieľ, má to byť zamerané na ľudí, a má tam byť nejaká širšia perspektíva a taký celkový pragmatický prístup k tej implementácii. Takže to sú vlastne ako keby tie jeho 4 veci a teda ten cieľ znamená, že, a to je presne to hlavné, kvôli čomu zlyhávajú tie implementácie, že treba vedieť, že prečo danú technológiu implementujeme. Že nestačí, že je to teraz moderné, tak to budeme mať, ale skrátka potrebujeme mať aj nejaký iný cieľ, ktorý nám v konečnom dôsledku pomôže, ideálne napojený na nejaké naše biznisové ciele. No, toto je všeobecne problém vo vzdelávaní, že ľudia nielen technológie, ale aj obsah niekedy chcú, proste preto, že chcú obsah. Ale už ich nenapadne, že čo tým obsahom vlastne chcú docieliť. No, akože môžu mať, len potom to, že to neprinesie nejaký výsledok. No, veď to, že keď nevieš, čo tým chceš docieliť, tak ako to asi nedosiahneš. Hej. Ako možno náhodou motika vystrelí a niečo sa zaujímavé stane, ale takto bezcielne blúdiť svetom je často málo efektívne. Hej. No a potom vlastne to zameranie na ľudí znamená, že ten úspech tej implementácie závisí nie od toho, že či to technicky funguje, ale že či to nakoniec vedia aj ľudia používať. Hej? Čiže ale všetci musia byť ako keby do toho zapojení, aj tí používatelia, aj manažéri, stakeholderi, aj tí IT ľudia, čo to implementujú a skrátka všetci musia byť prítomní, aby to nakoniec fungovalo, ale teda malo by to byť zamerané na ľudí. Hej? Že ľudia to budú používať, ľudia sa majú učiť a tí ľudia nakoniec majú niečo robiť.
To znamená, že môže sa stať, že sa naimplementuje nové LMS, hej, to oddelenie to celé naimplementuje, super sa to spustí a teraz ľudia, ktorí tomu nerozumia, nevedia, prečo to majú používať, nevedia, ako to majú používať, tak z toho nemajú nič. Takže aj toto je ako keby dôležité, aj to odkomunikovať, aj to vysvetliť, ale hlavne to musí mať pre tých ľudí nejaký zmysel. No a potom teda tá tretia vec, perspektíva. Ako on tam mal vždycky, ten akronym bol taký zvláštny, lebo nie vždycky tam boli vždycky viacero slov a on si vybral jedno. Ale teda to bola akože širšia perspektíva. Hej. Nedal tam dvojité V, ale dal tam P ako perspektíva. Aha. No a tá širšia perspektíva... No to by bolo ešte niečo iné, lebo on aj pri tých iných mal iné slova. Okay. Ale toto sa mu asi páčilo. No a v podstate ono to znamená to, že je fajn, že teraz chceme implementovať tú vzdelávaciu technológiu a môžeme sa aj o ľuďoch rozprávať, ale naozaj by to nemalo byť len o tom, že ako keby jednorazová záležitosť, ale malo by to byť jednak aj udržateľné, že aj keď tú technológiu naimplementujeme, ideálne, ako samozrejme môžeš vyhodiť peniaze na jednorazovú vec, ale ideálne sa ti to oplatí, keď to jednak bude fungovať dlhodobo a bude to mať zmysel dlhodobo. Ale čo je teda aj dôležité, je zamerať sa aj na to, aby to teda dlhodobo fungovalo. A on hovoril, že jedna z najdôležitejších vecí, aby tá implementácia bola úspešná, je vyhradiť si aj priestor, nielen časový, ale aj finančný na to, že sa tá technológia potom bude ďalej udržiavať. A to bolo myslené tak, že áno, že veľakrát tá implementácia skončí tým, že hej, že nainštalovali sme to, spustili sme to a hotovo, ale že veľakrát tam aj treba veci odpravovať, aj treba naozaj o tom komunikovať na ľudí, že ako sa to má používať a dokonca aj vzdelávací obsah treba skrátka udržiavať, lebo sa to mení. A tiež som si ja tak dala takú poznámku, lebo veľakrát sa stáva, že ľudia tie technológie menia, že niekto má nejaké LMS-ko a potom ho chce vymeniť za iné a že ma zaujímalo celkom, ale vôbec neviem túto štatistiku, že koľkokrát je to o tom, že jednoducho sa napríklad aj tá technológia neupgradeovala. Už niekoľko rokov a teraz to nefunguje poriadne tak, ako by to malo a človek má pocit, že nefunguje to. A idú radšej pohľadať niečo nové, ako keby investovali do toho udržiavania pravidelne. Čo by ich možno stalo nakoniec menej. Mm-hmm. Tak to je len taká básnická otázka, lebo neviem, nepoznám odpoveď. No. To asi nikto. Hej. No a teda posledná z tých vecí je postoj alebo attitude a tiež hovoril, že do tej implementácie sa nemôže pustiť len tak hocikto, skrátka treba byť ochotný aj riskovať a nie vždycky sa dá nejaký projekt spustiť len vtedy, keď už všetko máš jasne premyslené a nastavené, akože samozrejme treba si veci premyslieť, ale sú vždy nejaké neistoty, o ktorých nevieš povedať a nemôžeš čakať do nekonečna, takže musíš byť ochotný akceptovať nejaké riziko, že ti to nevyjde alebo že sa niečo pokazí, samozrejme na to sú spôsoby, ako to riziko minimalizovať, ale vždycky tam je. A teda treba byť samozrejme aj otvorený spätnej väzbe, že nie prísť nejakou predstavou a povedať si, že takto to bude. A tak to naozaj bude, ale naozaj komunikovať s ľuďmi, rozprávať sa o tom a skúšať. No a pustiť sa do toho. Tak. A to nie len v zavádzaní vzdelávacích technológií, ale vo všetkom, čo chceš, aby malo nejaký úspech, tak by si mala mať takýto postoj. Áno, hej. Lebo keby sme čakali, kým bude všetko 100% jasné, tak sa nikam nepohneme. No, toto. No, takže to bol vlastne ten jeho model. Ono tam tak dosť širšie, vlastne gro tej knihy bolo o tomto modele, kde ako prechádzal tým jednotlivými štádiami, ku každému z tých štádí mal aj konkrétne príklady z firiem, ako to niektorí ľudia, ktorí tam dostali práve za úlohu implementáciu týchto technológií, alebo boli prítomní pri tej implementácii, že čo urobili v tej konkrétnej oblasti a to dopomohlo k tomu, aby to nakoniec bolo úspešné. Takže to bolo celkom zaujímavé, ako aj tieto konkrétne príklady, ale to by bolo strašne nadlho, keby som to teraz rozprávala. A možno taká vec, ktorú aj z toho celého ona v podstate tak vychádzala zo všetkých tých fáz. Aj keď tá druhá fáza bola, že zameranie na ľudí, ale v každej tej fáze bolo v podstate ako keby treba s niekým komunikovať. A to sa nieslo ako keby v rámci celej tej knihy, že je dôležité komunikovať aj o tom, aké sú tie ciele, nebáť sa to nejakým spôsobom challengeovať. Je dôležité si pýtať spätnú väzbu a meniť ten projekt podľa toho, aby to bolo fajn.
Takže to je jedna z tých vecí, ktorá je podľa neho ako keby veľmi dôležitá. A teda samozrejme hovoril, že aj komunikácia neznamená, že niekomu oznámime plán, čo sa ako keby často vo firmách deje. Že nejaký tým ľudí, ktorí implementujú vzdelávaciu technológiu, si povie a už si nejakým spôsobom nastaví, ako to bude a teraz povie ľuďom, že takto to bude. Ale že je to o takej tej dvojsmernej komunikácii, že áno, odkomunikujeme, počkáme si na spätnú väzbu, ale že toto všetko by malo prebiehať ako v tej prípravnej fáze, že už vtedy, keď to človek vypustí, tak už potom je neskoro sa pýtať, že či to bolo dobre alebo nebolo, ako samozrejme treba nejakú spätnú väzbu počúvať a zbierať, keby náhodou tam bolo niečo zlé, ale že to už nie je čas na to sa pýtať, že a môže to takto byť? Presne, no. Takže... Toto veľmi, aspoň z mojej skúsenosti, záleží na projektovom manažérovi, že či tento človek je proste človek na svojom mieste, lebo samozrejme je niekto, kto je ako sponzor, kto prišiel s tou myšlienkou, že toto by sme potrebovali, pretože toto a toto, hej. Ale práve zosúladenie všetkých týchto cieľov naprieč tými rôznymi stakeholdermi a takýmito vecami, tak to má na starosti práve ten projektový manažér, alebo teda má na starosti, mal by k tomu prispieť. A ako kvalita projektového manažéra vie úplne zmeniť úspešnosť projektu akože totálne. Úplne to môže byť najlepší produkt na svete, ty môžeš mať najvzdešenejšie ciele, prečo ho chceš, ale keď to ten projektový manažér nevie dobre odkomunikovať, nevie to proste dobre ukočírovať všetkých stakeholderov a proste, aby sa dohodli na tom, aké sú tie spoločné ciele, tak to stroskotá jednoducho. A to bolo tiež vlastne jedna z tých vecí, čo vravel, že ako nepovedal to týmto konkrétnym slovom, že projektový manažér, on vždy ako keby rozprával ľudia, ktorí sú zodpovední za tú implementáciu, ale že veľakrát sa... v organizácii je to najčastejšie projektový manažér. Áno, ale veľakrát sa stáva práve, že to L&D oddelenie nedostane toho projektového manažéra. Vieš, že to ako keby dostanú na starosti tú implementáciu ľudia, čo sú L&D špecialisti, ktorí si to vlastne majú nejak sami ukočírovať. Takže tuto veľa tých princípov bolo takých ako keby z projektového manažmentu a on presne aj to hovoril, že a to je aj trocha dôsledok toho, že práve v rámci vzdelávania často to L&D oddelenie je také, že iba prijíma tie zakázky, hej, že a potrebujeme tento obsah a potrebujeme toto naimplementovať, že keď tam nie je ten jasný cieľ a nie je ten dôvod a nie je tá komunikácia o tom, aby si sa dohodli na tom, prečo to má byť a čo to má byť, tak vtedy to je problém. A to je vlastne aj to, čo ten projektový manažer môže pomôcť. Aha. No tak však v poriadku, to môže kľudne robiť niekto z L&D, ale ten človek by mal mať nejaký základ projektového manažmentu, lebo ako len tak na čestné slovo, to je ťažké utiahnuť. Málo kto má takú prirodzenú, ja neviem, jak to povedať, danosť, alebo charizmu, alebo proste niečo, že dokáže všetkých do jedného v rámci toho projektu nadchnúť pre dobrú vec, pokiaľ to nemá premyslené a nepostupuje proste nejakým správnym procesom. A môže byť aj nadšený, ale proste je tam veľa ľudí zapojených, ktorí každý má trocha iný cieľ a nie vždy sa dajú všetky úplne zladiť, tak potom treba aj odkomunikovať, že čo zoberieme do úvahy a čo nie. Ako sa hovorí, nádej nie je stratégia. Alebo ani nadšenie nie je stratégia. To aj. No a on vlastne ešte pri tomto hovoril, paradoxne, že ako sa vraví, že ideálne by celá táto implementácia, ale ako keby vzdelávanie, hej, že keď to implementuješ, že malo dávať nejaký zmysel, mal by to mať nejaký dopad na organizáciu, ideálne biznisový, ako to aj my v podstate stále hovoríme aj pri jednotlivých kurzoch, e-learningoch, vzdelávaní akomukoľvek, tak aj pri tejto implementácii, že je super, keď sa dá ako keby tá úspešnosť deklarovať nejakými finančnými výsledkami, ale že nie je to také jednoduché. Hlavne na začiatku, keď to implementuješ, lebo ty vlastne nevieš, aké budú tie výsledky. Ty si to môžeš môžeš si to naplánovať, môžeš si vyargumentovať, že keď to zavedieme, tak sa stane toto a to bude mať asi takýto výsledok, ale akože s istotou to povedať nevieš. Takže veľakrát sa potom stane, že sa robia takéto analýzy a aj tá analýza môže niekedy aj tú implementáciu zablokovať. Hlavne keď sa ako keby nesústredíš na to, o čo ide tým ľuďom, ktorí povedali, že OK, že môže sa to implementovať, tak si povedia, že vlastne toto nie je tá hodnota, ktorú chceme. Ako keby napríklad som povedala, že my by sme chceli, aby sa nám zvýšili predaje, hej,
to je také najjednoduchšie, hej, že sa zvýši predaj nejakého produktu, lebo tam sa potom ti vrátia peniaze. Tak a teraz to argumentujeme, že aké to implementujeme, tak tí ľudia sa to naučia rýchlejšie a budú mať, ja neviem, o hodinu viac na to, aby predávali a tým pádom predajú toľkoto. Ale ten, ja neviem, človek, ktorý je za to zodpovedný, si povie, že ale toto si nemyslím, že je to, na čom mne záleží, hej, tak to je taký nerealistický príklad, hej, že by nejakému vysoko postavenému manažerovi nezáležalo na tom, že sa zvýši peniaz, ale povedzme, hej, že on chce dosiahnuť niečo iné a tým pádom povie, že tak tým pádom to nepotrebujeme. A že tiež je to vlastne o tej komunikácii, že zistiť, čo vlastne chceme dosiahnuť nielen ako my, hej, len tí, čo sme si povedali, ale čo je dobre pre celú firmu a na tom sa dohodnúť a potom na tom konkrétnom demonstrovať tú hodnotu, ktorú vieme priniesť. Teoreticky. Ale aj tak, nedá sa na to spoľahnúť, môžeme to len vyskúšať. A tiež byť trošku trpezlivý, lebo akoby napríklad, keď zavádzaš LMS-ko, hej, čo neviem, ktorá veľká firma teraz by len zavádzala LMS-ko, že skôr maximálne menia z nejakého, ktoré už majú dlho, tak akoby tie tvoje ciele musia byť trošku dlhodobejšie. Akoby neviem úplne, jak tam poštekliť nejaký krátkodobý cieľ, že dneska zavedieme a zajtra máme super výsledky. Ako asi sa dá aj niečo také, ale to je skôr taká dlhodobá vec, že proste keď to bude dobre fungovať, tak celý systém bude bežať hladšie. Mm-hmm. No dobre. A ešte mi povedz, že aká dlhá je tá kniha? Stíham si ju prečítať do kafečka? No má nejakých 240 strán. Á, to by som mohol. A on má za každou kapitolou má ešte zdroje uvedené, tak je to menej strán troška. Hej. A ty ju máš v slovenčine? Nie, v angličtine, ona nie je preložená. To som si paradoxne kúpila na Learning Technology, že som tam bola, tak tam mali taký stánok s knihami. A bola tam aj táto. Som si povedala, že je to znamenie. Bo som si chcela objednať cez internet a tam bola nejaká drahá, toto bolo akože, bolo to jednoduchšie. Podľa mňa Donald sa pozeral, že kto si všetko kúpal jeho knihu a potom povedal, že či sa mu oplatí sem, alebo nie. Či o to fakt stojíme. Tak vidíš, možno to bol rozhodovací faktor, asi nie. No, ale teda ešte, aby sme to uzavreli, tak v podstate ako keby záver z tej jeho knihy bol o tom, že úspech implementácie aj týchto vzdelávacích technológií závisí od ľudí. Že nie je to o tom, že aká je tá technológia, že či je to super najmodernejšia vec, hej, nejaká umelá inteligencia alebo nejaká platforma alebo čokoľvek. Je to o ľuďoch, je to o tom, že čo ľudia potrebujú, prečo to má byť implementované, čo s tým majú robiť. A treba samozrejme s ľuďmi komunikovať, aby sme sa dostali do úspešného konca. A teda 3 kľúčové zručnosti, ktoré tam dal, sú teda performance, consulting, to je to, hej, že zistiť, že ako zlepšiť ten výkon, ktorý chceme väčšinou zlepšiť, aktívne počúvanie a dlhodobá komunikácia. Takže všetko je to o ľuďoch. Quelle surprise! Hej, no, toto je všetko. Hej. Všetci považujú tie technológie za nejaký samospásny liek, ale oni sú len pomôcka pre ľudí. Hej. No. Pokiaľ teda nevymeníš ľudí hneď okamžite nejakou technológiou, že už ich nepotrebuješ, lebo to všetko za teba urobí mašina. Ale tam ešte úplne nie sme, zatiaľ len čiastočne. Tak, takže tak. No dobre. Takže oplatí sa prečítať tú knihu, vravíš? Ako podľa mňa, hej, ak niekto chce implementovať technológie, ako sú tam, ako to ja som to len tak z rýchlika prešla. Ja vravím, že on ako prechádzal tým modelom, tak tam dával aj konkrétne príklady a dával, že na čo si treba dávať pozor. A boli tam aj nejaké návrhy v tom, čo v tých konkrétnych ako keby case studies tí ľudia urobili, že ja neviem, ako keby, že jeden človek, že akým spôsobom nastavil komunikáciu, aby nedošlo k tomu, že to celé zlyhá a že to nastavil ako keby na začiatku tie očakávania, že im to veľmi pomohlo, tak to sú veci, ktoré sa podľa mňa oplatí prečítať, hlavne keď niekto sa chce pustiť do implementácie vzdelávacích technológií. Takže ako odporúčam. Aj podľa mňa aj sa to dobre čítalo, aj to bolo podľa mňa prínosné. No super. Tak dúfam, že to ešte stihnem do kafečka. No, môžem ti požičať. No, len kedy sa stretneme, aby si mi ju požičala. Stretneme sa na Learn & Tech v Prahe. Aha, vidíš, to je pravda. Takže to budeš mať potom ešte mesiac. Pozri sa, aké dobré promo rovno sme sem zakomponovali. Neplánovanie. Ale to je pravda. Takže akoby to je všetko, hej? No, čo sa knižky týka. Áno, to je všetko, čo sa knižky týka. Dobre. Tak v tom prípade
treba povedať next steps, hej. Okrem toho, že samozrejme všetky zdroje k tejto epizódke, aj informácie o nás, ako aj naše minulé epizódky nájdete na našej stránke elearnmedia.sk/podcast, tak nás nájdete za týždeň, vlastne plus minus, krát deleno, týždeň aj niečo málo. Odkedy vyjde epizóda? Týždeň. Odkedy vyjde epizóda. Ja som stratený už v tomto. Ja myslím, že je to vo štvrtok, takže týždeň a jeden deň. Áno, týždeň a jeden deň. V Prahe na fantastickej výstavokonferencii, a.k.a. showcase Learn and Tech a Prahe. A potom, áno, to je v Prahe, a potom o ďalších pár týždňov, už to radšej nepočítam, povedzme, že pár týždňov. To je jeden mesiac a jeden týždeň. Dobre. Tak nás zase nájdete v Bratislave na fantastickej konferencii eLearn Media Café práve za spoluúčasti aj Donalda Taylora. Takže ako toto si nemôžete nechať ujsť. To snáď chápete. A hneď v zápätí po tejto konferencii, teda deň na to, v tom istom hoteli v Bratislave, hotel Lindner, sa uskutoční Articulate User Day, kde v podstate pozývame všetkých ľudí, ktorí pracujú s nástrojmi Articulate a kde sa budú môcť podeliť o svoje úspechy, radosti, ale i strasti možno, a nebudú na to sami, okrem toho, že tam budeme my, tak tam bude aj David Anderson z Articulate. Určite ho poznáte, ak ste niekedy videli nejaké videjko o nástrojoch Articulate. Je to človek, ktorý v podstate spolu s Tomom Kuhlmanom vlastne ako vymysleli návod na výrobu e-learningu, ak to môžem takto zjednodušiť. Aspoň ja ich takto vnímam, týchto dvoch týpkov. Takže budete sa môcť porozprávať priamo so zdrojom, keby ste o to mali záujem. A samozrejme aj s nami tam zabaviť a dať si kafíčko. A prípadne odprezentovať nejaké svoje zaujímavé projekty to by bolo úplne najlepšie. To by bolo úplne najlepšie, aby sa všetci zapojili. Aby sme tam neboli len takí, že potichu a budeme počúvať Davida. On síce dobre hovorí, ale môže nám aj pomôcť, keď už tam sme. Takže tešíme sa na vás na všetkých týchto troch akciách a sledujte naše socky, tam sa určite dozviete nie len naše osobné, ale aj spoločnosti eLearn Media. A všetky informácie o všetkých týchto eventoch nájdete a samozrejme vám ich aj nalinkujeme na našu stránku podcastovú a budeme vás teraz s nimi pravidelne bombardovať, pretože sa to všetko nezadržateľne blíži a my sa na to už strašne tešíme a tešíme sa aj na stretnutie s vami. A teda v takejto podcastovej forme sa stretneme zase o 2 týždne. A do tej doby sa majte krásne. Majte sa. Pá! A ešte nezabudnite aj pozvať všetkých vzdelávačov, ktorých poznáte na tieto akcie. Som zabudol dodať. Tak už som dodal. Dobre.